Menom nášho starostu a našej malebnej dedinky Horná Dolná vás srdečne pozývam na DOD, ktoré sa uskutoční 17. augusta v priestoroch televízie Markíza. My sa na vás veľce tešíme a dúfam, že aj vy na nás. Možno príde aj naša koza Bela. Deň otvorených dverí Markízy v sobotu 17. augusta.